Nemala som šťastné detstvo, no vedela som snívať. Prišla som do školy domov, pustila som si rádio, sadla som si na stoličku, vyložila som si nohy na stôl a snívala som. A takto som snívala aj 4 hodiny. Lenže vtedy som ešte nevedela, ako si svoje sny môžem splniť. Keď som mala 15 rokov, prečítala som si svoju prvú knižku o osobnom rozvoji, ktorá sa volá Slepačia polievka. Keď som mala 19 rokov, napísala som si svoj prvý zoznam cieľov, ktorý obsahoval zhruba 120 cieľov. Dnes už viem, ako si svoje sny môžete splniť. Ponúkam vám malý návod. Takže poprvé, napíšte si svoje ciele konkrétne. Chcete dom? Napíšte si, kde sa ten dom má nachádzať, koľko má mať poschodí, koľko má mať izieb, ako má zhruba vyzerať, akú farbu fasády má mať. Má mať kozu, veľký bazén, krásnu záhradu, saunu? Napíšte si svoje ciele konkrétne. A napíšte si čo najviac cieľov. Možno prídete do bodu, kedy budete mať pocit, že už ste si tam všetko napísali a vlastne už vás nič nezaujíma. Už tam všetko máte napísané a už nič nechcete. Tak otvorte kľudne atlas a zaznamenajte si všetky krajiny, ktoré by ste chceli navštíviť. Spomeňte si na všetky známe osobnosti, ktoré by ste chceli spoznať, s ktorými by ste chceli mať fotku alebo sa s nimi porozprávať. Po druhé, nalepte si obrázky svojich cieľov na viditeľné miesto. Je to veľmi dôležité, pretože všetko, čo vidíte dennodenne, tak to vám odráža realitu. Môže to byť nástenka vízií vo vašej kancelárii, môže to byť malý obrázok vo vašej peňaženke, no ja som si na to určila celú obývačkovú stenu. Vždy, keď listujem nejaký časopis, vytrhnem si teraz lietadlo alebo dieťa, partnera, budúceho a nalepím si to na tú moju stenu vízií. Tak to má veľké pokračovanie, pretože tá stena vízií je naozaj veľká. Po tretie, verte, že svoje ciele dosiahnete. Či tomu veríte, že to dosiahnete, alebo veríte, že to nedosiahnete. V oboch prípadoch máte pravdu. To povedal Henry Ford. Inšpiroval ma aj môj kamarát Igor Orvisky, ktorý je mentorom vo viacerých spoločnostiach, je lektorom osobného rozvoja a je úspešným podnikateľom. Nedávno napísal veľmi dobrú knižku Emočný labyrint. A píše tam: všetko, ako cítite, všetko, na čo myslíte a všetko, ako konáte, je odrazom toho, čomu veríte. Je to odrazom toho, o čom ste do špiku kosti presvedčení. Takže keď rozmýšľate nad svojimi snami, verte tomu, že pochybnosti vás cúvajú. Ale zrody myšlienok ku svojmu snu vás posúvajú ďalej k realite. Po štvrté, predstavujte si, že svoj cieľ už máte. Robte také cvičenia. Ráno sa zobudíte a predstavte si, že to auto už vlastníte. Choďte večer spať a predstavujte si, že tú priateľku už máte v posteli. Predstavujte si, že to všetko, čo chcete, naozaj máte. Ako Bob Proctor, ktorý je americkým rečníkom a naozaj známou osobnosťou osobného rozvoja, povedal: všetko, na čo myslíte, sa odráža do vašej reality. Obrazy, ktoré vidíte, všetko, o čom rozmýšľate, si priťahujete do vlastnej reality, do vlastného života. A na záver po piaté, urobte niečo konkrétne pre svoj cieľ. Chcete to BMW? Tak choďte do predajne BMW a vyskúšajte si
skúšobnú jazdu v BMW, vašom obľúbenom. Zistite, ako to šoféruje, ako pridávate ten plyn. Cítite tú vôňu tých kožených sedačiek. Pozrite sa potom interiéry a uvidíte, aké je to úžasné vlastniť to BMW. Dajte si vypočítať leasing a vlastne hmatateľne zistíte, ako k tomu vašemu autu môžete prísť. Každý deň robte niečo pre svoje ciele. Len takú drobnosť. Viete, čo robím každé ráno? Každé ráno pri rannej kávičke zoberiem svoj zošit cieľov a napíšem si tam 10 svojich cieľov. Nepíšem každý deň to isté. A nepíšem to ani v takom istom poradí. Ale hlavne, píšem to v prítomnom čase. Píšem to tak, ako keby som ten splnený cieľ už mala. Napríklad, som najlepšia motivačná trénerka na Slovensku. Mám skvelého, úžasného, milujúceho partnera. Som šťastná. A tak pokračujem až do 10. Je to ľahké. Môžete to mať aj vy. Snívať je povolené. Každý snívame. Tak urobme niečo preto, aby sme si svoje sny aj splnili. Ďakujem.